Zápasom jari v podtatranskej skupine by sa dal označiť duel najúspešnejších tímov tejto časti 5. futbalovej ligy medzi domácim FK 05 Levoča, priebežne na 9. priečke, no s vynikajúcou bilanciou v jarnej časti, a lídrom súťaže mužstvom futbalového klubu Svit, ktorý s kvalitným kádrom netají postupové ambície. Pred Levočou, ktorá nastúpila bez Maroda Čejteja, stála neľahká úloha, no už v 3. minúte Julo Spisky naznačil, že ich snaha by nemala byť márna. Svitovčania však vďaka rýchlej kombinačnej hre i častejším držaním lopty dali jasne najavo, že do Levoče prišli pre 3 body, čo v 9. minúte deklarovali obaja tropovci síce presným centrom, no nepresnou hlavičkou. Domáci ale v 14. minúte ukázali, že ich silnou stránkou sú centrované lopty do priestoru pred bránou, zatiaľ však bez gólového efektu. Hostia hľadali cestu lopte do levockej brány aj stredom rýchlymi krátkými prihrávkami ako v 15. minúte, no domáca defenzíva si dôsledne plnila svoje úlohy. Rovnako tak i ofenzíva, ktorá predviedla ukážkovú akciu v 22. minúte, keď po rohu Maliňáka pleskovou hlavičkou rozvlnil sieť strakovej brány Julo Spisky a Levoča sa ujala jednogólového vedenia. Chuť pridať ďalší gól deklaroval aktívne hrajúci Spisky aj v 37. minúte, no jeho pokus opadáči gól ma bez problémov stiahol do bezpečia. A keďže Svitu nevyšiel pred polčasovým hvízdom hlavného arbitra Bednára ani posledný pokus o vyrovnanie, Levočania odchádzali do šatní za stavu 1-0. Úvod druhého dejstva sa niesol na trávniku znamení obrovskej ofenzívy hostí, ktorí si vytvorili viacero nádejných gólových situácií aj z kategórie doslova tutoviek. Tu z 51. minúty prekázal kapitánovi hosti Tropovi Čeremuga. O 2 minúty na to presne mieril Jambor, no domáci brankár Novák sa prekvapiť nenechal. Na druhej strane sľubne vyzerala rýchla domáca akcia, ktorú však Spisky iba tesne nestihol zakončiť. Od postranej čiary to o pár minút neskôr skúšal i Antal, no Straka bol pozorný. Ešte bližšie ku gólu mal ten istý hráč v 68. minúte, no jeho prízemnej strele chýbali snáď iba centimetre. Podobným centrom naprieč 16-kou nabíjal Čermuga Antalovi aj o ďalšiu minútu neskôr, no lopta bola o malinko rýchlejšia a aj napriek všetkej snahe gólom táto akcia neskončila. Keď už sa zdalo, že domáci dokážu úspešne ubrániť tesné vedenie, prišla zbytočná malá domov, po ktorej Novákov výkop trafil Jambora a táto chyba sa ukázala ako rozhodujúci moment, po ktorom Mário Trop presne umiestnenou strelou vyrovnal na 1-1. Levočania po inkasovanom góle zintenzívnili tlak v snahe zdolať ťažkého súpera a vytvorili si aj niekoľko šancí. Priamo strelou z uhla to skúšal Čeremuga. V 83. minúte mohol Levoču poslať do vedenia hrajúci tréner Vandraško, no jeho prízemná strela trafila iba nohy brániaceho Dragoša. Skúšal to tiež Maliňák, no aj tento raz to gólom neskončilo. 4 minúty pred záverom poslal exportnú strelu i Bašista, ktorý síce brankára Straku prekonal, no tomu pomohla horná žrť jeho brány. A keďže do konca duelu sa už nič významné nestalo, zápas vysokej úrovne medzi domácim FK 05 Levoča a futbalovým klubom Svit skončil nerozhodným výsledkom 1-1 po polčase 1-0. Taká spravodlivá deľba bodov, by som asi povedal. Čo vy na to? Si myslím, že tiež, ako som toho názoru, lebo tak, ak my sme mali šance, aj vy ste mali šance ako Levoča, ja si myslím, že bol fantastický futbal na 5. ligu, lebo dalo sa na čo pozerať a napínavé to bolo a hralo sa až do konca zápasu hore-dole, takže ako pekný zápas pre divákov. Čakali ste taký odpor Levoče? Nie, ako Levoča má nás veľmi dobre akože prekvapila Milo, ako futbalovo. Mala to dobre prepracované, hrala na nebezpečné protiútoky, rýchlo, kolmo dopredu. Sme si mysleli, že budeme to mať ľahšie, úprimne poviem. Z čistých šancí, čo sme si vypracovali, ja si myslím, že dosť, tak sme gola nedali a potom sme dali z takej náhodnej situácie gol. Na 5-ligové pomery to bol nadštandardný zápas, spĺňal podľa mňa aj kritérie vyššej súťaže. Ja ďakujem Svitu, že tu prišiel hrať futbal, čo to sme od nich čakali, a taktiež mojim chlapcom ďakujem, že sme pristúpili k tomu zápasu tak, jak sme pristúpili, a myslím si, že remíza je spravodlivá, ale mrzia ma tie šance na konci zápasu a ja som to mohol rozhodnúť aj viac, takže možno o ten jeden gólik sme si to zaslúžili viac, ale aj Svit mal kopec šanci, takže asi tá remiza je spravodlivá. Akú stratégiu ste ušili na supera? Ja som chlapcom prizvukoval, že hrajeme svoju hru. Myslím si, že momentálne na jar sa stretli dve najkvalitnejšie mužstva v súťaži. Upozornil som na nebezpečných hráčov, ktorých supera, ktorí hrali aj vyššie dorastenské súťaže, aj vyššie mužské súťaže. Tri kola pred koncom súťaže patrí Levoči so ziskom 30 bodov stále 9. priečka priebežnej tabuľky, v ktorej dominuje Svit, no už iba s 5-bodovým náskokom pred Tepličkou. Už túto nedeľu 5. júna čaká Levočanov derby duel v susedných Harichovciach a posledné dva zápasy budú domáce. V nedeľu 12. júna o 17. hodine to bude duel s Gelenicou a mimoriadne v piatok 17. júna bude posledným súperom FK 05 mužstvo Hranovnice.
príďte sa pozrieť aj vy. Zábery na najkrajšie akcie ostrosledovaného duelu Levoča a Svitu uzatvárajú 22. vydanie Levočského týždenníka. Ten ďalší odvysielame v premiére opäť o týždeň 7. júna v pravidelnom čase o 18. hodine. Dovtedy sa opatrujte.